Tak to beriem, taká práca mi bude naozaj vyhovovať. Prosím? Á, pas, áno, pas, som si už skontroloval, áno, áno. Aha, dobre, dobre, tak zajtra sa u vás zastavím a vybavíme tie papiere. Výborne, ďakujem pekne. A naozaj ďakujem. Prišlo to rýchle, že som čakal. Tak sa... uvidíme. Dovi. Ahoj. Nemala by si po tme chodiť lesom. Prišla som sa ti ospravedlniť. Aha. Hovorila som so ženom. Ale čo? Prepáč, že som ti za chrbtom dohadovala robotu. A čo sa týka ženu... Áno, tak ti vynadal, že som to pokazil, že som nič neurobil správne. Nemusíš mi pomáhať. Dobre, Petra, ja nie som malý chlapec. Svoje problémy si riešim sám. Lenže sme priatelia. A priatelia by si mali pomáhať. A ako? Takže im dohodíš nejaké prachy z milosti? Už to nikdy neurob, rozumieš? Nikdy. A čo sme mali narýchlo urobiť? Nič. Tak odišiel si od babky, dal si výpoveď u otca. My sme len nechceli, aby si sa trápil. No, tak už sa báť nemusíte, našiel som si prácu. Fakt? Mhm. Kde? V odbore, vo veľkom autoservise. Wow, tak super, asi si zarobíš dobré prachy. Hej, na Slovensku by som také peniaze asi nezarobil. Čože? Odchádzam do Írska. Zajtra.